ten kamenolom začali budovať. Po roku to vyzerá takto. Tatrovky jazdia a rachotia. Pri nakladaní sa buchoce. Nož, jelenia rúja sa nám zmenila na rachot Tatroviek, nakladáčov. A Smrekovica nám pláče. Lebo jej svah sa zmenil z lesa pekného mladého na mesačnú krajinu. Ale v dnešnej dobe hlas občana, petícia, to všetko je na nič. Politici naši, áno, to oni chcú občana len tedy, aby ich volili. Že by mali na 4 roky korytka. Že by mohli zo štátneho brať, rozkrádať. Toto je, toto je dnešný slávny kapitalizmus. Otrokárska spoločnosť a nie kapitalizmus. Taký kapitalizmus si nepredstavovali po 89. roku. Pod kamenolomom je chatová osada. A keď chatári prídu v sobotu sa trošku zrekreovať, tak majú rachot, prach, smrad z tých Tátroviek. A majú po rekreácii životné prostredie. To v dnešnej dobe nezaujíma ani úradníkov na životnom prostredí. Nikoho nezaujíma. Hlavná vec, že každý dostal bakšiš a povolenia povydával úradníci. Dnes sú v úrade, zajtra sa zmení vláda a už ich vykopnú z úradu. Tak potom bodaj by aj tak nerozhodovali. Proti vlastnému presvedčeniu vydajú povolenia na kamenolom na Bránisku. Veď to je nasmiech. A na plač. Plače príroda, ale smejú sa podnikatelia, podvodníci. Tak pekne sa teraz nazývajú developeri, lebo všetko je len anglické, americké. Opičíme sa. Keby sa teraz Štúrovci prebudili, tak by infarkt dostali. Jak tá slovenčina sa dehonestuje. Kde sa človek povie všade anglický názov. Nápis. Kde sme to dopracovali? Aj americká morálka, jasne. Veľký žor. Amerika. Aj slávna demokracia, ktorú razia vo svete. Rozbij a panu. Celý svet. Vidť Ukrajina.
Kde je tá naša vláda? Už sa ich vystriedalo toľko po tej revolúcii a jedna je horšia ako druhá. Že by dokázali zabraniť takémuto ničeniu prírody. Veď ona sa nám vypomstí. Už 15. mája na Žofiu ukázala svoju silu, keď to zberné územie kamenolomu vyplavilo toľko vody do doliny, že chatári boli vyplavení, doslova vyplavení. Diablova diera zanesená, bifurkácia prestala existovať, lebo na Šariš voda už netečie, len do diablovej diery naspíš. Nič si nevieme vážiť. Čo máme krásne v prírode. A Slovensko je také krásne, že to sa nedá porovnať s žiadnym iným štátom. A my si ho tak ničíme.